pochodom, tam by sme ťa veľmi videli. Vládi ti to nevyšlo pre neskoré prihlásenie a samozrejme potom už aj nejaké tie organizačné prieťahy, ale tento rok dúfajme, že to vyjde. Skôr prestaňte chodiť po zadnom a začnite normálne trénovať, lebo Peťa Saga nechodí len po zadnom, ale je to ohromný drič a robotník, ja si pamätám, dajú nevrať do svojho aktivu na výjazdy a neskutečne trénovať, tak prvom raz o to tréning a potom to povedzme po zadnom. Tak, je to o tom. Po mojej opravne je to tam práci na to veľké. A tiež som povedal, že jenom ústajú takto ľudia, takže ešte raz ďakujem a ja to skoro vrátim. Takže ďalšie sportu je gestrolieža, to som veľmi prekvapený. Milan, ešte raz ďakujeme a takisto pri klienti Milan. Pôjdeme od potom. Ďakujem. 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 Koľko? 27 minút. Čo je za mne pre mňa? Za 20. Dobre. Ty čo tu robíš? A pridaj. Pani Kosov. Počkej. No, zaberaj. Čo, nevládzeme? Zaber. Poďme. Pani Kosov, pridaj. Šmík zátačka z babky. Lebo mi začal vyprávať nejakú takú zvláštnu. Nie? Tak priateľia, pred malou chvíľou nám prešiel do cieľa, to som už avizoval prejazdom, ktorý prvý a takisto si udržal Ale to je nechto. No, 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 ale to je nechto.